Ahojte, v dnešnom videu by som vám rada bližšie predstavila dánsku značku Natruba, ktorá vyrába hračky pre bábätka od narodenia. Hračky sú vyrobené z prírodných materiálov, z kaučuku a sú farbené potravinárskymi farbivami. Nemajú na sebe žiadne ventily, vďaka čomu sú pre bábätka absolútne bezpečné. Značka Natruba sa zameriava na to, aby jej hračky boli nielen krásne, ale aby boli najmä hravé a obsahovali viacero senzorických častí. Každá hračka má pevnejšie časti, táto časť sa vôbec nedá stlačiť a je vhodná na masírovanie ďasienok. A taktiež obsahuje mekšie časti a viacero výstupkov, ktoré dieťatko môže objavovať. Hračky sú malované ručne, tieto krásne drobné detaily. A ako vidíte, uchopová časť je maličká a perfektne prispôsobená malej rúčke. Hračky sú ľahké, vďaka čomu sa s nimi dieťatku dobre manipuluje a nestane sa, že by sa náhodou s hračkou buchlo, ako je to pri drevených hračkách alebo aj plastových hračkách. Vidíte, tu sú zase senzorické časti, krásne detaily, ktoré dieťatko môže objavovať.